stredu 14. marca sa v rámci Dňa otvorených dverí prišli pozrieť naši mladší kamaráti z materských škôl a ich rodičia. Prišli sa pozrieť, čo nové ich čaká v škole. Čo sa ti najviac páčilo v škole? Že sme mohli sa pozerať, ako sa tam učili. Tá matematika, o tom Jankovi Hraškovi. A potom sa mi páčilo to čísielka, čo sme hádali, aké čísielka na tých srdiečok. Ďakujeme deťom a ich rodičom za návštevu a tešíme sa, že sa s nimi skamarátime budúci školský rok. Pre Štúdio Angela, Nina Hobináková.